Leží opilec uprostred noci, uprostred cesty, na tom bielom pruhu, takto na chrbte, úplne down. Zvoní mu mobil, on zdvihne mobil. Há? Manžel hovorí, no kde si? Už som na ceste. Môžeme dať ešte jeden? Daj. O slonoch. To je špeciálna kategória. Bohatý podnikateľ si zaplatil safari a išli tým autom terénnym, on tam na vrchu s tou puškou, s tým ďalekohľadom, idú tou džunglou a zrazu vidí pred ním na okraji cesty leží sloník a nevie sa postaviť. On hovorí, stojte. On už dobre, zastavili auto. Idem, nesmiete k nemu, to je nebezpečné. Ja si to platím, ja si to rozhodujem. Príde tam, malý sloník má takýto veľký bambusový trň v nožičke a nevie sa postaviť. Tak on príde, tak mu vytiahne ten trň, sloník sa postaví a dlho mu pozerá do očí. Otočí sa, odkráča do džungle. Prebehne 15 rokov, ten istý podnikateľ ide do cirkusu a príde vrcholné číslo, moderátor je dámy a páni a teraz číslo so slonami. A vchádza krásny, obrovský slon. Ide jedno kolečko po šapito, zrazu sa zastaví a pozerá na toho podnikateľa v prvom rade. Pekne ho objíme tým chobotom, zdvihne do výšky, hodí ho o zem, rozdupe ho na sračky. To nebol ten istý slon. A ešte jeden. Dvaja kamaráti sa po rokoch stretnú a hovorí, že počuj, čo máš nové? On hovorí, predstav si, kúpil som si sloníka. Sloníka? Nebudeš mi veriť, ja som myslel, že to je blbosť, ale ja som si ho kúpil, pustil som ho v záhrade, on nám krásne takto spasie tú záhradu, odtedy vôbec nemusím kosiť. Deti ho zbožňujú, hrajú sa s ním a počúvaj, ja som myslel, že to je len v tých krásnych rozprávkach, že on chobotom umýva auta, on nám normálne, ja mu dám kýbel, on umýje auta, všetci sa z toho tešíme, manželka je rada, že deti sa s kým majú hrať. Vieš čo, keď chceš, ja ti svojho sloníka predám, ja si potom zoženiem druhého. No tak ten sa dohodne, tak dobre. Kúpi od neho slona, po mesiaci sa stretnú a hovorí, ty si mi dal. Ten slon, prvé čo prišiel, rozdúpal nám záhradu, všade to je pokakané, otrhal stromy, deti sa oboja vrieskajú, sedol mi na auta, že majú prevalenú karosériu, manželka sa chce so mnou rozviesť. A on mu hovorí, nepekne hovoríš o sloníkovi. Tak toho nikdy nepredáš. Zvieratkovské mám rád. Zvieratkovské vtipy sú úžasné. Napríklad, že hovorí vlk zajacovi. Počúvaj, ty čo máš také krátke tie uši? Lebo ja som strašný romantik. Jak romantik? Tak som sa započúval do spevu Slávika a nepočul som kosačku. Ešte jeden ma napadol, neviem prečo. Že doktor, pediater teda, malé bábetko, hovorí, nejaké je chudé to dieťa. Nie? Príde mi veľmi chudé. Čo mu dávate? No však materské mlieko. Viete čo, to sa mi nezdá. Poďte sem, ukážte mi prsia. Prehmaté prsia. Však ale vy nemáte mlieko. No však nemôžem mať, ja som jeho teta.